sedmi roce je pro tebe wakeboarding. Hrybík, mám 29 rokov a prišiel som do Bratislavy zorganizovať ilegálny pretek. Na to potrebujem ale tým. Najlepší jazdci sú na Zlatých pieskoch a tam pôsobí aj môj najlepší kamoš Rišo Marcinčin, s ktorým robíme stávku, kto vyhrá. Ďalší jazdec z môjho týmu je poľský wakeboardový jazdec na 2.0 systéme Mateusz Gaworski. Nemali sme dosť času, pretože sme mali ešte cestu do Maďarska, kde si vyzdvihneme Lasla, tak nebudeme strácať čas a poďme na to. Volám sa Rišo Marcinčin, mám 23 rokov, som z Košíc a s Mirom sa poznám už fakt dlho. Prišiel som si po neho na Zlaté piesky, aby zorganizoval tento legálny závod so mnou. A viete, čo mi na to povedal? Povedal som, nech mi ukáže, čo som naučil vo svete a pod touto podmienkou som s ním vôbec do toho šiel. Jasné, že som do toho chcel ísť. Dobrá show, trošku sme pojazdili večer, popili. Sranda, zábava, pitie. Ale Rišo to trošku prehnal, asi bol rád, že ma vidí. Bola to super party, no a tak trochu sme to prehnali s tým pitím. Ráno bolo dosť strašné, trošku sme to prehnali s Rišom a ponáhľali sme sa dosť. Riša som síce nevedel najprv nájsť a potom som ho našiel, v akom stave bol, ale stalo to za tú žúrku. Strašná žúrka, dobre bolo. Nemali sme dosť času, pretože sme mali ešte cestu pred sebou do Krakova, kde nás čakal už Mateusz Gaworski, top jazdec na 2.0 systéme.
na tej 2.0 povozíme trošku. Gábor nám urobí nejakú show, keď na tom jazdí toľko. A večer môžeme tak nevypadneme. No, večer musíme sa zvítať. Večer party. Super. Zažili sme kopec srandy, boli sme na rôznych miestach. Nejakých 20 km podľa navigačného, keď tak sledujem. No, ale poznám jednu skrátku, tak to bude nejakých za 15 km. A hodne potom. Cesty tu sú rozbité v tom Poľsku. Musím asi zavolať ministrovi, dneska trošku sa si porozprávať. Ďalší člen môjho tímu je Mateusz Gaworski. Sice nemá toľko skúseností jazdiť za člnom, pretože jazdí na 2.0 systém, ale je to veľmi dobrý parťák a kamarát. And suddenly I was on the team. They asked me and I joined them. Mateusz Gaworski, I'm 22 years old. I'm from Poland. Polsku bola letná pohoda. Gabor je super chán. Bol som rád, že s nami pokračoval našich cestách a bola s ním fakt, že sranda. Zjazdili sme si super, ale pady trošku bolia, ale každá sranda niečo stojí. Rišo sa zranil, ale poľské dievčatá sa o neho postarali veľmi dobre. Zlomil som si malíček na nohe a tak som nemohol pokračovať ďalej s chalami, no v Poľsku bolo celkom fajn a bola tam sranda. Počasie sa síce kazilo, ale Gábor mal pre vás pripravené ešte jedno prekvapenie.
super sme si zajazdili, ale bol už najvyšší čas odísť do Maďarska. Škoda, že Rišo s nami nemohol ale odísť, pretože si zranil nohu, takže na pár dní bol mimo. Dedina, za tou dedinou sme tam. Co za tom som? Slovensky še treba naučiť mluviť. To je späť, ale páč. Nekonečná cesta, nie? Dlhá droga, nie? Bardzo. Žadek. No, už tu je vlek. S Lasnom sme vôbec neboli dohodnutí, ale dúfali sme, že ho tam stretneme. Stretli sme tam niekoho iného. Stretli sme tam druhého môjho kamaráta Čabu, ktorý je maďarský priekopník wakeboardingu. Poďme na to. Počas je na nič, Lasla sme nestretli, zlomil som si palec, takže sme odtiaľ utekali rýchle späť do Bratislavy, do nemocnice. Páč, rozjebávam palec, nie tam, jak zjebnulem na tým skočni. No co to je? No rozvalený, zlomený. Ten kienty? No tak, ten kienty. No nič, kierovcem jesteš ty. Ty nie popływasz už, popływasz. No, zobaczymy. Dám rada. Ideme. Po Ríšovi som v nemocnici skončil ja, zlomený palec, sadra na ruke, tak teraz vôbec neviem, čo bude s tou stávkou. Hneď ako som sa dal dokopy ja, tak sa vrátil z Maďarska Miro so zlomeným palcom. Laslo príde až zajtra, my sme mali voľný deň, tak prečo nevyskúšať jazdiť aj so zlomeným palcom? Tak aspoň Gáborovi ukážeme pár pekných miest v Bratislave na jazdenie.
palec vydržal, zajtra si vyzvedneme Lásla, nemôžeme strácať čas, tak ideme na to. They didn't catch me in Europe because I was at my home cable at Venice Beach Cable Park. I came by train to Bratislava and Miro was picking me up with the others. My name is László Papp. I'm from Hungary. Wakeboarding is my life. Give me the freedom, chance to prove what I can do actually on the water. I love it. Pred veľkou akciou sa bolo treba poriadne dohodnúť. Kamarát nesúhlasil s natáčaním, tak som si požičal GoPročko a natočil som si to tajne. Pokiaľ chceš niečo robiť na Dunaji a v centre, nesmie ti to trvať viac ako nejakých 5 minút, lebo hneď tam budú policajti. Ešte skús ich odlákať, urobte bordel niekde inde a keď odídu, tak tam potom vletite. No a dajte si ešte pozor na to, že naloďte sa v dokoch a do centra dojdite na lodi, lebo hneď vás poznajú. Chalani sú tu, všetko je pripravené, viac som už preto nemohol urobiť, tak poďme na to. Prvé som pre vás súťaž, akciu. Tu máte plán, kde budeme jazdiť všade. Pozrite. Budeme jazdiť tuna. Hore, dole. Pravidla budú úplne jednoduché. Budeme skákať čo najvyššie a najkrajšie cviky. Budeme sami si rozhodovať, kto dal krajší trik a kto dal najkrajší trik, ten vyhráva. Ak spadneš, koniec svojej prejazdu a ide domov. Miro to pripravil fakt super, ale bolo treba vyriešiť ešte jednu vec. Do doku bol zakázaný prístup, takže nás len vyzdvihli, takže sme to museli dosť rýchlo urobiť. I keep using my energy, pushing and shoving my way to peace, almost there. Also had some illegal stuff and the police came. Ilegál boli trochu nervy, hlavne čo sa týka policajtov a zažili sme celkom krušné chvíľky. Do piče. Police and everything, I was scared. It's not so hard, it's actually it's just a mind game. If you know how it works, then you can do it. Dôležité bolo pripomenúť si s chlapcami, čo pre nás wakeboarding znamená. It's way too hot outside and you can't trust anyone. You've had a long hard ride and the day. Hardly begun, you've got nothing to lose.
together. He organized the whole thing, the riding and everything, so that's really nice from him. Pilo sa, žurovalo sa, jazdilo sa. Pivo, kurva. Som vďačný, že som sa tohto projektu mohol účastniť. A týmto teda ďakujem Mirovi. Bol to taký wake, pripomeň si s chlapcami, čo to je vlastne wakeboarding a prečo to robíme.